Na osvetu medzi žiakmi základných škôl, ale i pre študentov nižších ročníkov stredných škôl je zameraný projekt Pravda o drogách. Žiakom 2. stupňa základnej školy na Koperníkovej ulici v Hlohovci prišiel o škodlivosti drog pútavo porozprávať Peter Remper z občianskeho združenia Slovensko bez drog. Cieľom projektu je informovať žiakov, prečo drogy škodia, aj o zlých účinkoch drog. Žiaci sa môžu aktívne zapájať do tohto projektu, že na prednáške sa môžu pýtať, aj povedať, čo majú na srdci, hej? Čo videli po prípade v ich meste, ako veľa sa komunikuje na tejto prednáške s tými žiakmi. Rozdávame im po prednáške taký sľub šerifa sľubujú, ako ste videli. To dostanú také tlačívko a si ho môžu podpísať, to je ich sľub, že nebudú brať drogy a rôzne iné veci sa tam dobre píšu, ktorým sa možno, že zaväzujú. Dostanú brožúrku Pravda o drogách, ktoré sa dočítajú viac o škodlivosti drog a ich rodičia si to môžu tiež prečítať. Dotazníky, ktoré vypisujú deti po prednáške, z tých dotazníkov alebo dotazníkov takých anonymných odpovedí, by som to povedal, viem, že čo sa žiaci dozvedeli, po prípade nedozvedeli. Ako pre mňa, z pohľadu prednášajúceho, aby som vedel zhodnotiť či svoju prácu, po prípade výsledok a cieľ tej prednášky, aby sa žiaci dozvedeli, že drogy škodia. Čo sa v tomto prípade, čo ste vy tu boli, aj podarilo? Naším cieľom vlastne zamedziť šíreniu drog a poskytnúť žiakom základné informácie o drogách. Celá táto aktivita sa prejavuje v celom výchovno-vzdelávacom procese. Okrem teda výchovno-vzdelávacieho procesu robíme rôzne kultúrne, športové podujatia so žiakmi. V tejto oblasti sme robili aj výskum, čo sa týka šírenia drog. Zamerali sme sa na fajčenie. Máme také skúsenosti, že žiaľ, deti už v mladšom veku majú skúsenosti s fajčením aj na 1. stupni. Už horšie je to na 2. stupni. Mnohé majú len prvotné skúsenosti a mnohí vlastne už majú také, myslím si, že aj zlozvyky, čo sa týka tohto zdravého životného štýlu. Čo sa týka drog, tak myslím si, že skúsenosti s drogami majú minimálne, podľa teda vyjadrenia detí. A čo sa týka prevencie, primárnej prevencie, tak snažíme sa deťom poskytnúť množstvo aktivít, či už sú to športové aktivity, kultúrne aktivity, rôzne súťaže, do ktorých sa zapájame. Hlavne sa venujeme aj zdravým vzťahom medzi deťmi a zdravému životnému štýlu. Myslíte si, že hovoria tieto deti aj doma s rodičmi o týchto záležitostiach a že je to potrebné? Myslím si, že je to veľmi potrebné. Mnohí rodičia, žiaľ, v tejto dobe nemajú toľko času, aby sa mohli venovať deťom, aby mohli s nimi rozprávať. Mnohí si myslia, že na to je tu škola, aby im poskytovala základné informácie, o čo sa vlastne my všetci snažíme, už teda vo výchovno-vzdelávacom procese, ale myslím si, že je potrebná aj taká nejaká symbióza, spolupráca rodiny aj školy. Deti, ale i rodičov dnes touto témou straší kdekto. Fakt je, že marihuana je jedna z najdostupnejších drog, tiež alkohol, cigarety, ale aj voľnopredajné lieky v lekárniach a mnohé iné. Tieto témy priateľsky a otvorene vysvetľoval deťom lektor Remper. Tak v rámci mestskej polície chodím ja osobne ako náčelník vykonávať prednášky do základných škôl, čo sa týka drog na 2. stupeň základnej školy, čo sa týka dopravnej výchovy na 1. stupeň základných škôl. Osobne si myslím, že to pomáha, lebo deti sú viacej informované o drogách, čo drogy pôsobia, ako zle vplývajú na ich osobnosť, ako aj na zdravie. Tak čo sa týka drog, v minulom roku ani v tomto roku sme zatiaľ nevypatrali žiadne osoby, čo by brali drogy. Pokiaľ by došlo k takémuto skutku, tak ich hneď voláme obvodné oddelenie policajného zboru, ktorý si prípad prevezme. Dokážeš povedať drogám alebo teda iným nebezpečenstvám nie? Určite, že viem povedať nie takýmto škodlivým látkam. Rozprávate sa aj doma o týchto témach, ako sú napríklad drogy, alkohol, fajčenie? Moc to nepreberávame doma. Sem tam, keď to príde do reči, áno, ale moc. Myslíte si, že sa teda zlepšuje prevencia v tejto oblasti? No, snažíme sa, zlepšuje sa. Okrem teda týchto spomínaných aktivít spolupracujeme aj s pedagogicko-psychologickou poradňou v Hlohovci. Dnes sme vlastne uskutočnili aktivitu primárnej prevencie. Bude ďalšia aktivita sekundárnej prevencie s jednou triedou, ktorej sú také menšie, väčšie problémy. Chceli by sme ešte urobiť týždeň boja proti šikanovaniu. Uskutočnili sme ho aj minulý školský rok, ktorý sa deťom veľmi páčil. Boli to aktivity, besedy,
výtvarné prejavy žiakov, ktoré sme potom hodnotili. A myslím si, že aj takýmito zaujímavými aktivitami im vlastne chceme vysvetliť, na čo pôsobia drogy. Viac užitočných informácií nájdete na webovej stránke www.slovenskobezdrog.sk.